Takže čaute ľudia, dneska to bude vlastne nastavenie myši a kurzoru, ukazovateľa inak povedané. Takže prvý krok, ktorý spravíme, bude otvoríme ponuku štart, klikneme na nastavenia. No, máme tu takéto veci, môžete si to dať aj na celú obrazovku, ale my si nájdeme prispôsobenie. Klikneme na to, dáme si, máme tu rôzne veci, no, dáme si motívy a súvisiace nastavenie. Máme nastavenie ukazovateľa myši. No. Takže ideme hneď od prvého kroku. Môžete si zmeniť vlastne ľavé tlačítko zameniť za pravé a pravé tlačítko zameniť za ľavé. To je vlastne funkcia pre pravákov a majú myš pre ľavákov a rýchlosť dvojitého kliknutia. No, vlastne je to tak, ako rýchlo musíte kliknúť dvakrát na tento priečinok. Či musíte na ňo kliknúť veľmi rýchlo alebo pomalšie. No, to je skôr pre takých detkov, ktorí klikajú na myš veľmi, veľmi pomaly. No, vlastne caps lock, to je úplne, neviem, na čo to je taká funkcia, keď môžete držať tlačítko myši, takže tiež neviem. No, teraz tu máme kurzor. No, máme tu vlastne schému, môžeme si dať hociaku, môžeme dať veľkú, menšiu šípku, no a môžeme si dať napríklad takú, musíme to vždy potvrdiť tlačítkom použiť, vidíte, už mám veľkú. No, nastavenie rýchlosti pohybu ukazovateľa. Je to vlastne, keď si dáte na malú presnosť, teda malú rýchlosť, tak sa vám myšou posúvate po celom stole, ale šívka ide pomaličky. Jaj, Pane Bože, to je hrozné. No, môžete dať zasa veľká a pri jemnom pohybe vám bude lietať kurzor cez celú obrazovku, takže si to dávajte niekto do stredu. No, zobraziť stop ukazovateľa myši. No, vlastne je to tá funkcia, že vám zobrazuje za šípkou, za kurzorom, vám ukazuje ešte takú stopu, kadiaľ išiel. No, mne sa to nepáči, lebo vyzerá to ako jede mašinka a vlastne vyzerá to tak, ako keby bol celý systém zalagovaný. No, takže ja si to radšej vypínam. Skrývať ukazovateľ pri zadávaní textu, to už je štandardné nastavenie. A po stlačení klávesu CTRL zobraziť umiestnenie ukazovateľa. Takže vlastne, keď si to zakliknete, kliknete klávesu CTRL a zobrazí sa vám červený krúžok, v ktorom bude kurzor myši. No, tu je vlastne koliesko nastavenie. Máme tam vlastne takýto nastavenie, to je dosť také blbé. To keď vám nedobre funguje kolečko myši. No, vlastne máme tu, môžeme si vybrať dve myši. No, záleží, koľko ich tam máte zapojených. Môžeme si vybrať, ktorú chceme používať. Ja mám túto a toto je môj grafický tablet. Takže to bolo na dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim. Dúfam, že tam dáte aspoň nejaké tie 2 lajky a prosím vás už dajte aj nejaké odbery, aby som mal 25 odberov, lebo potrebujem odbery a nezabudnite podporiť aj youtubera Martin Pan TV. No a to bolo na dnešné video všetko. V budúcom videu to bude
ako nastaviť kurzor myši no vlastne so štýlom Minecraftu. A toto bolo na dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim.